Hrajte s Jojkou nebezpečne príťažlivú SMS hru o 1000 vstupeniek na finále Miss Universe 2004. Ak pošlete SMS správu s textom MISS na číslo 7779, máte šancu vyhrať dve horúce vstupenky na prehliadku tých najpríťažlivejších. Každá z tá SMS-ka vyhráva. Hrajte SMS hru s Jojkou a 20. marca si naživo vychutnáte nebezpečnú príťažlivosť.